Počúvajte, ja mám taký napad. Však Vladko má ten tábor. Nemohol by si ty spraviť taký tábor pre e, starých hercov? Vieš, sa už na to pýtali? Ale to ti hovorím vážne. Že pre dospelých ľudí. Tam by sme sa tak mohli stretnúť na staré kolená. Ja vás tam počkám. Prepač, ale nemám. Nemám bez bariérov. za chvíľu sme tam.